Dobrý deň, ľudia, zdravím vás u môjho nového videa. Dneska som sa rozhodol pušnúť 73 000 trofí v Game Monde Brawl Ball. A bude tu malý opening s Legendary Star Dropom v pase. Takže môžeme ísť na to. Vyberám si kolet. Tapnem hru. OK. Takže je tam Byron Kenji. To sa mi veľmi nepáči, ale tak čo už no. No nic. Myslel som pekne tú ultinu. OK. Okay, can do that. Nice. Okay. David. Pekne. Takže máme prvý gól. No a ešte jeden dáme. Ja dúfam. Aha. Som toho Kenjiho podcenil. Hito. Dobre. Dobrá. What? Let's go, je to tam. 73 000 trofí je tu. Takže idem si otvoriť Legendary Star Drop. Dúfam, že tam bude 1000 kreditov alebo nejaký pekný skin. Prosím. Čo na to povedať proste? Toto som úplne nepotreboval, ale tak čo už? Starnovú už mám na Prestige 1. Takže toto by bolo všetko z dnešného videa. Ďakujem za sledovanie a majte sa.